summer long ago, a little seed was sown by a farmer with no shade. The hourglass of time, he watched it slowly climb while he began to fade. Branches reach so high, stretching toward the sky. I leaned against the trunk, and we Schlag kam schnell und war gut gezielt. Ich entging der Peitschen nur, weil das regelmäßige Dagger-Training meine Reflexe geschärft hatte. Die Lederschnüre wirbelten eine Sandwolke auf. Der zweite Schlag streifte meine Hüfte, weil ich trotz meines Vorsatzes doch gezählt hatte, eine Frau anzugreifen. Diese psychische Barriere wurde von dem brennenden Schmerz beseitigt. Ich reagierte wie in einer normalen Kampfsituation. Nach einem linearen Dagger-Schlag brach die Matriarchin bewusstlos zusammen. Der Ausschlag des schweren Körpers ließ den Boden erzittern. Som bielý, mám dve veže strelca, super má tiež dve veže a strelca. Mám šach. Otázka je, kam ustúpiť. Ja mu vlastne hrozím jednoťavým matom,
Veža z druhého radu na G6. A to bude mat. Takže treba nejako ustúpiť tak, aby súper nevymenil žiadnu vežu. Tento strelec pri tom mate nebude ani dôležitý. Momentálne len zabraňuje ústupu kráľa na E6, ale keď dám šach, veže na G6, tak ho nebudem potrebovať. Takže keby som ustúpil niekde na druhý rad, to mi dá šach a vymení vežu. Tomu chcem zabrániť. Veža na F3, šach z pola E4 a prídem o vežu. Takže už mi zostáva v podstate iba pole D4. To mi síce dá šach, ale ja potom postupím aj na 5. rad, kráľ na D5. A tam budem, myslím, že v bezpečí. Takže kráľ na D4. Teraz som plánoval ústup na D5. Myslím, že to aj urobím. Ak mi dá šlach z touto vežu, tak ho vyhodím. Vyhodím aj túto vežu. Idem tak, kráľ na D5. Vyhodím tú vežu. Prečo nie?
Oh,